Pozor, tento balík nám nedonesol kuriér, ale donesol mi ho kamarát z Nemecka, ktorý sa podujal na prostredkovanie a nosenie mi elektroniky z webu, ktorý nie je eBay. Možno prídete na to, ktorý to je. Ale ešte predtým, než začneme, dovoľte, aby som poďakoval jednému pánovi, ktorý si tu bol digitalizovať veci a doniesol mi časopis, vraj, vy ste v časopise. Nevedel som sám, ale potom som si spomenul na mladú, šumnú redaktorku, ktorá tu bola ešte pred Vianocami. No, čítať to asi nebudem, lebo toho je veľa. Ale i tak ďakujeme za podporu časopisu Čarovné Slovensko. A hlavne pánovi, ktorý mi tu doniesol a daroval. Sekunda. Podľa všetkého, až si dobre pamätám, mal by sa tu nachádzať Tefifón. Toto keď som videl prvýkrát, vážený, tak toto je iný level záznamového zvuku.